57 príslušníkov prieskumnej roty 2. mechanizovanej brigády z Prešova a 12. mechanizovaného práporu Nitra odchádza tento víkend na mierovú operáciu do Afganistanu. V nepokojnej krajine budú plniť misiu pol roka. Okrem rodinných príslušníkov sa s vojakmi pred odchodom do Afganistanu prišiel rozlúčiť aj minister obrany. Takmer 60 vojakov bude na juhu Afganistanu slúžiť v strážnej jednotke. Týchto 57 vojakov je vlastne tá ďalšia v poradí už ďalšia strážna jednotka, ktorá bude pôsobiť na novom prístupovom bode na Kandahárskom letisku. A tento mandát vlastne schválil parlament len pred dvoma mesiacmi. Je to jedno z tých, z tej série, z tých navýšení, ktoré budeme absolvovať a ktoré pripravujeme ešte v tomto roku. Tie ďalšie navýšenia mandátu v Afganistane bude vlastne schváľovať už nová vláda a nový parlament. My to v súčasnosti teraz pripravujeme, aj ten výcvik je náročný. V spolupráci aj s expertami zo Spojených štátov amerických práve prebieha na Slovensku výcvik špecialistov na improvizované nástražné výbušné systémy. To je veľmi nebezpečná práca a vlastne celý Afganistan je hlavne teda o týchto improvizovaných nástražných výbušných systémoch. Naši vojaci by sa v Afganistane nemali dostať do ostrých bojov, aj keď minister oznámil zrušenie národného obmedzenia. Zrušiť národné obmedzenia znamená, že rušíme obmedzenia priestorové, že tí vojaci budú môcť, a hlavne tá multiženina rota, ktorá je teraz na základni v Kandahare, tak bude môcť ísť aj mimo tejto základne a vlastne aj to povýšenie toho mandátu, ktoré pripravujeme znova na jeseň tohto roku, bude obsahovať aj naše jednotky ďalšie, ktoré budú chrániť túto multiženinnú rotu, ktorá bude pôsobiť aj mimo základne, letecké základne v Kandahári. Toto znamená zrušiť národné obmedzenia. Bojové jednotky teraz v súčasnosti nevysielame ani neplánujeme v tomto roku vyslať do Afganistanu. Vojaci prešli pred odchodom náročnou prípravou. Už samotné počasie v tejto krajine dá zabrať mnohým. Okrem toho sa museli napríklad učiť aj jazyk. Vojaci sa učili základné frázy v komunikácii v paštovskom jazyku, ale keďže tam máme tlmočníkov, tak základy v anglickom jazyku. V rámci toho, že vykonávame tam strážne úlohy, tam je riziko minimálne, keďže sme v pozícii na kempe. Budú plniť tak ako ostatné strážne jednotky, ktoré máme v Afganistane, v Kandaháre alebo teda v ostatných provinciách, budú plniť úlohy operačné také ako plnia predchádzajúce strážne jednotky, to znamená, že zabezpečenie kontroly osôb, kontroly bojovej techniky a zabezpečenie ochrany objektov, ktoré im budú zverené do operačnej pôsobnosti. Za 17 rokov samostatnosti Slovenska bolo na 3 kontinenty sveta vyslaných viac ako 13 000 našich vojakov. Len v Afganistane by ich začiatkom budúceho roka malo byť zo Slovenska už 400.